Medziročné tempo rastu cien nehnuteľností dosiahol za minulý rok 22%. A tento rok sa rast cien nezastavil. Aj keď je už pomalší a posledný kvartál ceny rástli už len o viac ako 6%, rozhodujúci je dopyt. A Slováci nakupujú, či už byty, ale najmä domy. Na jar sme sledovali, že trend zvyšovania cien realít pre neustály dopyt narastal. Aká je jeseň a sú ceny nehnuteľností stále na vzostupe? Momentálne sa ľudia koncentrujú hlavne na nové projekty v novostavbách, čiže tam stále vnímať nejaký pohyb a hlavne cítiť, že ľudia majú tendenciu kupovať nehnuteľnosti, ktoré sú v prémiových lokalitách, v prémiových projektoch a majú určitú pridanú hodnotu. Situácia na slovenskom realitnom trhu je pomerne dynamická od začiatku roka, kedy vlastne realitný boom vystriedalo mierne ochladenie. A každý, kto sa aktívne pohybuje na trhu, mi asi dá za pravdu, že trh sa mení z trhu predávajúceho na trh kupujúceho, pričom niekto by povedal, že alebo mohol by povedať, že ten trh sa dostáva do normálu. To, čo nás v súčasnosti ovplyvňuje najviac, sú zvýšené sadzby úrokov na hypotékach. V kombinácii so zvýšenými životnými nákladmi spojenými s infláciou a sa pre priemerne a podpriemerne zarábajúce obyvateľstvo stáva kúpa nehnuteľnosťou skoro nedostupná. Väčšina odborníkov radí mladým ľuďom kúpu bytu neodkladať. Nepredpokladajú zníženie cien väčšiny nehnuteľností ani nižšie úroky v bankách. Neoplatí sa čakať napríklad rok, lebo úroky budú s najväčšou pravdepodobnosťou ešte vyššie. V posledných rokoch sme na Slovensku zažili taký realitný boom. Lacné hypotéky spôsobili to, že veľa ľudí sa rozhodlo kúpiť nehnuteľnosť a v dôsledku toho sme mohli pozorovať previs dopytu nad ponukou. To znamená, že z trhu zmizlo kopec voľných bytov. Aj preto, ak si chceli ľudia vybrať byt, ktorý im najviac vyhovuje, alebo byt v lokalite, ktorý sa im páči, museli často pristúpiť k tomu, že ten byt kupovali tzv. Z papiera. To znamená, že zaplatili určitú čiastku ešte predtým, než boli začaté nejaké práce na tom projekte. Kúpa nehnuteľností v štádiu prípravy nesie so sebou riziko. Avšak na veľkých a stabilných developerov sa v minulosti dalo spoľahnúť a podmienky, ktoré si s nimi kupujúci dohodli, až na zo pár výnimiek platili. Za posledný rok však sledujeme niekoľko príkladov, kde developer pred odovzdaním zvýšil ceny. Odvoľoval sa na to, že vstúpli ceny stavebných materiálov, stavebných prác. Veľkí slovenskí developeri zvyčajne volili taktiku postupného predaja bytov z projektu a tak si vedeli poradiť aj s prípadným nárastom cien stavebného materiálu. Nepríjemné prekvapenie však pred pár týždňami čakalo ľudí, ktorí investovali do bytov v projekte v Bratislavskej Dúbravke, kde developer jednostranne navýšil ceny už zazmluvnených bytov a od budúcich vlastníkov požaduje doplatiť 11,5% k pôvodnej cene. Ak chce developer pôsobiť na trhu dlhodobo, musí si chrániť svoje meno. Je veľmi jednoduché zvýšiť teraz ceny klientom a profitovať z toho krátkodobo, ale z dlhodobého hľadiska to môže byť reputačné riziko, lebo ľudia googlia, hľadajú a informujú sa, keď zistia, že ich známi kupovali byt v tom projekte a tam bola zvýšená cena tesne pred odovzdaním, tak môže to odradiť. Dá sa voči takýmto praktikám brániť? V prvom rade je potrebné si všimnúť, či je v zmluve vopred dohodnutý spôsob úpravy výšky kúpnej ceny. A v prípade, že tam je uvedená inflačná doložka alebo je tam doložka ohľadne indexu cien stavebných prác a stavebných materiálov, ja vždycky hovorím klientom, že treba sa na to pozrieť ako na transparentný postup developera, ktorý nám dopredu hovorí, akým spôsobom môže postupovať. Potom je tu situácia, kedy spôsob úpravy kúpnej ceny nie je uvedený v zmluve o budúcej kúpnej zmluve. A tu napríklad poznáme aj z minulosti také prípady, kedy došlo k tomu, že developer mal v zmluve takú zmluvnú podmienku, že mohol odstúpiť od povinnosti podpísať kúpnu zmluvu pod hrozbou nejakej zmluvnej pokuty v nízkej výške, dajme tomu nejakých 3000 alebo 5000 eur. A vtedy sa v praxi stalo to, že developer jednoducho vyplatil klientovi túto zmluvnú pokutu, vrátil mu všetky peniaze, ktoré dovtedy zaplatil.
a následne zdvihol kúpnu cenu a predal to klientovi, ktorý bol ochotný zaplatiť tú zvýšenú kúpnu cenu. Čiže ja by som určite odporúčil všetkým kupujúcim, aby sa v prvom rade opratili na advokáta, ktorý má skúsenosť v tejto oblasti, aby sa s ním poradili, aké všelijaké nástrahy tam môžu v tej zmluve číhať. Skúsený novinár odporúča vyjednať si s developerom vypustenie inflačnej doložky.